Jest, hej. To je iná káva. Bečku, tečku, chalani. Hlavný prúd zase si mi dal, nevadí. Ešte? Môže byť. Áno. Prej, máte niekto? Že či viem čítať, to ma učili možno ešte na základnej škole, ale neviem, či som si to zapamätal. Pravopis prečítam, už som čítal aj po doktorom. Zlatníky muži, Dolné Ozrovce muži, Zlatníky Dorastienky, Biskupice muži, Haláčovce ženy, Bánovce Dorastienci, Podlužany, muži, Podlužany, Dorastienci, Pravotice a Miezgovce ženy. Toto sú týmy, ktoré ešte neboli na štafete. Štafeta zeje prázdnotou, rozhodkyne už ich nebavilo stáť vo vode v tom lyžovom poli, čo im tam vylievame pod nohy, tak išli pod stánok. Takže tieto týmy, Zlatníky muži, Dolné Ozrovce muži, Zlatníky Dorastienky, Biskupice muži, Haláčovce ženy, Bánovce Dorastienci, Podlužany muži, Podlužany Dorastienci, Pravotice muži, Miezgovce ženy. Tieto týmy nech v tejto chvíli okamžite odložia klobásu, počkajúci, kým im načapujú pivo, najskôr si skočia na štafetu. To máme tento dole. A mám taký pocit, že jedna dlhá samica fialová je tam zabudnutá. Určite nie je tých pánov, ktorí organizujú túto súťaž. Dobre. A to je to? Vyvolávacia cena jedno pivo, kto dá viac? Dobre. Pečiňany vyvolávajú, dajú 2 pivá za savicu. Pokiaľ si do 5 minút nikto pre ne nepríde, najvyšší počet pív vyhráva. Dobre, poďme už na to. Dobre, poďme na to. Posledné prípravy, posledné milimetriky na Bčkách na základni Biskupice muži v tejto chvíli GoPro zapnuté, dúfam, bude z toho pekné video. Nezabúdaj, na Facebooku je stránka GoPro Firesport. Lajkni to a môžeš dávať videá.